priateľa, kto číta noviny, aj kto nečíta, tak týchto novinách dneska vyšli na titulnej strane informácie o tvorivej spoločnosti, o fóre, ktoré bolo teraz. Vlastne je to také napísané, no viete, jak médiá dneska píšu, ale podstatné je to, že tam je proste informácia o tvorivej spoločnosti. A vlastne je tam celá dvojstránka, je to tu popísané proste. To je proste parádna vec, keď už médiá začínajú písať o tvorivej spoločnosti, pretože práve to je treba, aby sa informácie o tvorivej spoločnosti dostali ku všetkým ľuďom. A práve noviny je taká možnosť, že proste nie je veľká šanca, aby sa to tam vlastne dostalo, ale práve už aj to sa deje. Že už keď niekto nepozerá na internet a proste číta noviny, tak sa môže o tom dozvedieť. Takže taká parádna vec dneska sa stala. Môžete pozrieť aj na stránke týchto novín, je to proste všade aktuálna informácia. Tak majte sa pekne.